životopisoch si všímam to, že ak si dal človek na tom životopise záležať. Že často mi chodia životopisy, kde proste ako keby že plain text, iba vo Worde, napísané toho veľa. A potom mi príde životopis, kde človek na to použil možno nejaký tool, pridal tam nejakú grafiku, pekne zvýraznil, že čo sú fakt že dôležité skúsenosti, čo sú napríklad, neviem, jeho vlastné projekty a fakt, že tam vypichne to dôležité. Je super pripojiť k životopisu aj nejaký krátky, také, že nazvať, že predstavenie, ale skôr v tom zmysle, že prečo si zareagoval na tú pozíciu, čo ťa zaujalo, teba osobne. A nielen tak, že všeobecne, že zaujala ma táto pozícia, lebo ju máte otvorenú, ale ale ako sa, prečo sa práve ten konkrétny človek vidí na tejto pozícii. Niekedy stačí, keď človek nám pošle iba link na svoj LinkedIn profil, ale dá si záležať na tom, že napíše, prečo ho naozaj tá pozícia zaujala, že pridá tam niečo osobné. A už sa nám stalo aj to, že nám poslal kandidát životopis, kde nemal vlastne skoro žiadne skúsenosti uvedené, bol to vlastne študent, ale dal tam práve sprievodný text, že prečo práve on by mohol byť vhodný na tú pozíciu, ako mu pomôže tá pozícia v tom nejako, že jeho cieľi, ktorý má, že to proste akoby tak do seba zapadlo to, čo napísal a to, čo sme my hľadali. A čo ma aj akože sa mi tak možno prilákalo, bolo to, že viem, že WebSupport sa dosť tak angažuje v komunite, že napríklad sme vyvinuli nástroj Bullshit Detektor, práve to je Ferry, ktorý sa na tom podielal, tak mi to napadlo. A organizujeme rôzne také komunitné nejaké diskusie, eventy priamo tuto v našich priestoroch a snažíme sa podnikať férovo, že prispievame napríklad na Slovensko Digitál. Máme teraz otvorené viaceré pozície. Prvá pozícia je pozícia Customer Support, čiže hľadáme niekoho do nášho tímu, ktorý podporuje našich zákazníkov. A je to vlastne pozícia, ktorá je vhodná aj pre absolventov alebo všeobecne pre ľudí, ktorí sa chcú dostať do sveta IT. Nie je tam úplne nutné to, aby človek bol zbehlý a skúsený už v IT, ale skôr ide o to, aby mal záujem sa v tom IT rozvíjať a máme taký premakaný systém zaučací, že vieme pomerne rýchlo toho človeka naučiť také základy, neviem, čo je DNS-ka, čo je to domena, čo je to hosting, aby mohol byť samostatný. Nerozhodujú technické znalosti, ale skôr to, že či človek, ako si vie vyhľadávať informácie a ako je komunikatívny a fitne nám do týmu. Ten tým je tam fakt, že super, takže nechceme im to pokaziť. Niekedy si robia srandu na supporte, že vedia rýchlejšie googliť ako naši zákazníci. A to ich robí dobrými. Ďalej hľadáme frontend developera k nám do nášho vlastne developerského tímu. Tam hľadáme niekoho, kto má skúsenosť s JavaScriptom, ideálne aj s Vue.js a potom taká tá klasika, že CSS-ko, HTML, pretože bude robiť na to teda tej vizuálnej stránke našich produktov. Máme teraz niektoré rozbehnuté nové projekty, na ktorých bude robiť, plus aj nejaké prerábky už existujúcich systémov, plus sú počas roka rôzne také microsajty, ktoré treba dovyvíjať a chceli by sme toho človeka mať tu u nás priamo v týme na full time, čiže to je taká nová pozícia, ktorú otvárame tento rok. Ešte máme dve pozície otvorené. Jedna je pozícia Linux admina do nášho IT týmu. Tam vlastne hľadáme človeka, ktorý sa bude starať o hlavne taký, že monitoring už našich systémov a o to, aby teda všetko bežalo. Proste ten človek by mal mať prehľad v tej oblasti IT, tu už sú potrebné skúsenosti. Nie je to nejaká, že úplne seniorná pozícia, čiže tiež je vhodná možno aj pre absolventov, ale už takých, ktorí majú skúsenosti. A potom posledná pozícia, to je teraz taká novo otvorená, ešte ho nahadzujeme na webku, je to Head of Internal Tools, čiže človek, ktorý bude mať na starosti produktový manažment a projektový manažment.
Čiže ten človek bude mať na starosť, má napríklad nejaký vlastný projekt, budeme vyvíjať teraz taký nový objednávkový formulár a on bude manažovať teda tú prácu a plus máme na ďalší produkty, ako napríklad webadmin, ktorý to naši zákazníci používajú a tam stále niečo vylepšujeme, čiže tam z pohľadu produktu sa bude starať o to, aby tam kontinuálne sa pridávali nejaké nové fičúry a aby sa ten tool vylepšoval. Všetky informácie o aktuálne otvorených pozíciách sú na našej stránke. Dá sa tam dostať priamo cez websupport.sk a sekciu kariéra. Máme tam prípadne vľavo hore také srdiečko s počtom otvorených pozícií alebo funguje aj link kariéra.vs. To je taký najjednoduchší, ten svedčový.